Ahoj, takže v poslednom videu si sa dozvedel, ako si urobiť svoju vlastnú SWOT analýzu. Prečo je pre teba dôležitá? Veľmi ti vie pomôcť v tom identifikovať si svoje silné stránky, svoje slabé stránky a to, ako na nich pracovať, čo je v dnešnej dobe veľmi dôležité. Teraz sa vrátime spätne k tomu, čo si pevne verím vypracoval a takisto aj naši kolegovci tu na. Uvedieme si krátke príklady, čiže napríklad za silné stránky bola kreativita a možnosť, ako ju využiť, alebo teda príležitosť, bolo riešenie problémov, kreatívne riešenie problémov alebo pri inováciách. A napríklad pri slabej stránke, že sa viem rýchlo rozptýliť, tak hrozby boli nedotiahnutie veci do konca alebo zmeškané termíny. Je jednou z vecí napísať si tieto veci na papier, ale tou ťažšou je uviesť ich do reality a do svojho vlastného života. A to je to, čo na životológii učíme aj našich stredoškolákov, že ako vlastne tieto všetky vedomosti uviesť do praxe. Veľakrát sa vraví, že je dôležité spraviť prvý krok. Ale ako vravel môj kamarát, keď si predstavíme štartovaciu čiaru, ak spravíme prvý krok, tak stále tá druhá noha je ešte za tou čiarou. Čiže je dôležité spraviť ten druhý a tretí, aby sme sa posunuli ďalej. Ďalšou úlohou bude spraviť si 3 akčné kroky na tieto naše silné a slabé stránky, aby sme sa vlastne z nich vedeli či už odraziť ďalej, alebo vedieť na tých slabých pracovať. Napríklad, ak máme za slabú stránku, že sa viem rýchlo rozptýliť, a teda toto sú potenciálne hrozby, moje 3 akčné kroky vedia byť, že si vylepším svoj časový manažment, čiže si veci naplánujem lepšie, tak aby som ich stíhala. Druhé, že si nájdem nejakého parťáka, ktorý ma bude v týchto veciach kontrolovať a bude teda dávať pozor, že sa venujem tomu, čo mám. A tretia môže byť tá, že napríklad využijem rady, ktoré nám povedal Michal vo svojom videu, 10 rád, ako sa sústrediť, a jedno z nich bola napríklad aj to robiť jednu vec naraz. Čiže toto by boli napríklad moje 3 akčné kroky na to, ako zlepšiť a pracovať na tejto mojej slabej stránke. Takže táto úloha teraz patrí aj tebe. Pozri sa na svoje silné a slabé stránky a spíš si 3 akčné kroky na to, ako tie svoje slabé stránky, ako ich vylepšiť, a 3 akčné kroky, ako môžeš zúžitkovať svoje silné stránky a teda príležitosti, ktoré z nich vyplývajú. Ďakujem. Ale urob to ešte dnes.